A teraz sú tu už Tom a Jerry a dnes dokonca aj Myši a Johan a chcú potešiť práve vás, deti. Sú chvíľu tu a hneď zas tam. Zase s Prakverí, Tom a Jerry vchádzajú k nám. Sú samý smiech a samý špás, svojimi kúskami pobavia nás. Tak už sú tu, už prišli zas a každý verí, Tom a Jerry nesklamú nás. Dnes je ich deň, dnes je ich čas, svojimi kúskami pobavia nás.